Čaute, dneska sme v starom ťahanovskom tuneli a prišli sme sa tu na pozrieť, či tento tunel ešte stále drží alebo nie. Kedysi vraj sa používal na sklad ovocia a tamto môžete vidieť zasypaný koniec, ktorý je práve že aj tak nebezpečný, lebo prišli sme z toho celý zablatený. Máme aj ruky zablatené. Tu nám môžete vidieť výklenok. Tu nie je niečo. Tu nám sú nejaké veci. Tu nám môžete vidieť skalu. Cík. Mne niečo napadlo. Čo keby sme zobrali tam dole, ku tým fľaškám túto bedňu? Tunel má dĺžku 277 metrov. Je kratší než nový. A nový má dĺžku 320 metrov, čo znamená, že nový je o 43 metrov dlhší. A je aj tak železničný. Tu nám môžete vidieť kolíky, ktoré používali pri skladovaní ovocia. Neviem, či sa na to dávali regály. Tie regáliky na ovocie. My sme tu. Áno. No, my? To sú fľaštičky. Ľudia. To tam píšu. Keď sa tiež tu ísť pozrieť. A nerozpadá sa tento tunel ako ten starý kráľovanský, ktorý sme boli tiež preskúmavať. A tento tunel je oveľa bezpečnejší, lebo je oveľa lepší a vyzerá rovnako ako ostatné železničné. Takže mohli by tu dať koľaj, aby to mohlo slúžiť ako na napájačku s tou rýchlikovou tratiou Košice-Bratislava hlavná stanica. Ktorá bola elektrifikovaná. Tu na kvapka voda. Nie. A čo keby sme Sarku nechali s maminkou, aby sme šli sami ešte? Haló, kto je tam?